Ľudia, jsem prý dnešním videjku po dost dlhé době, protože jsem, že Lemrová konečně se podá. Je to točím už na tisícikrát, asi nic nepočujete. Toto točím na tisícikrát, protože vždycky zabudnem povedať vlastne tú vetu, ktorú som predtým povedala. A tak dúfam, že sa vám toto videjko bude páčiť. Je to part 1 a je to vlastne part 1 a tento part bude mať názov vlastne Moja staršia sestra vapuje. Takže môžeme ísť na to. Ok, ľudia, takže ešte som zabudla, musela som trošku upraviť, pretože som na TikToku. A vlastne mám tam už natočené nejaké party prednatočené a vlastne na TikToku ma asi nájdete, ale nechcem moc teraz spoilerovať, takže ten, kto ma pozná, než ma aj na TikToku, tak máte mega veľké šťastie. A trošku sa nám pozmenil dom, takže tu máme vlastne, ja vám to proste musím nejako označiť. Takže toto, neviem, či sa tam niečo zmenilo, viem, že tento celý prostor mal byť, že nejaká izba, ale bola tam izba tej malej a ja som nevedela fakt, čo mám spraviť a chcela som, aby mala dvoch ďalších studencov, ktorí sú momentálne tu. Je od nej mladšia táto tu baba a samozrejme aj tento je od nej mladší. Tento tu chlapček má, že 5 rokov a táto tu babizňa má, že 14. A vlastne tak, hej. Potom neviem, či tu sa niečo zmenilo. Proste, wow, to úplne to isté. Tu jediné, čo som možno zmenila, je tak, tá trampolína, toto mama. Mama, potom ukážem na toto, že to je tu. Čiže mama vyzerá nejako takto, proste, hej, musela som ho zmeniť. Tak táto miestnosť sa kompletne celá zmenila, mám, že je mega veľký brajgel. Sa bude ešte upratovať, pretože ľudia, dovolujem. Určite vám doporučujem si stiahnuť nový valentínsky update, pretože dostanete týchto cute psíkov. Sú mega cute, takže mega. A potom tu sa asi nič moc nezmenilo, takže môžeme ísť na príbeh. Ja šla by som aj pozrieť izbu, minule tam mala strašne veľký bordel. Ja viem, ak tam bude mať bordel zlova, tak nech si ma nežila. Idem tam. Čo sa zamkla? Zlatko? Áno, mami? Otec ťa zabije, by tebou si upracem. Mi sa nechce. Ale upracem. Čo? Nič. Tak, dobré. Ty vole, mi sa tak nechce. Dúfam, že to nepoľa tatovi, ale idem si upratať. Takže patrí do Ja ozve sa vám, keď to bude mať upratané. Takže už to má úplne upratované a je konečne to mám upratané. Zamkneme si dvere. Akože ľudia predstavujú, že som proste dvere a že ich zavrela. Tak som sa tešila. Okolo akože berte, že toto je vejpa. Strašne dobrá. Zlatko, už máš pratané? Krsti pane. On to smrti odhajbí. Dobre. Schovaj to. Rýchlo. Tak. Mami, áno. Stalo sa ti niečo? No. Vôbec nič. Čo to tak vonia? Vonia to niečo tak... Jablko. A sme doma. To si povedal akože potichu. A sme doma. No, ono vieš, to mi kamarátka dala takú voňavku. Jej pekne vonia, dala by si mi ju?
No, vieš, ich tam bolo strašne málo, ja som mu celú vyplýtvala. Aha, si nejaká divná. Ale nič, mami, nič, v pohode. Ok, idem. To bolo... Ale znova si môžem vychutnať. O pár hodín neskôr. Už by som si mala ísť ľahnúť. Zajtra ideme na školský výlet. Už sa tak teším na moje pusinky. Čo si zajtra oblečiem? Asi zoberiem niečo neutrál. Niečo také, aby sa to mojim slenkám páčilo. A mám FR samozrejme. Sorry ľudia, že hovorím FR. FR znamená for real. Ale proste, budeme hovoriť, že ona hovorí FR. Ale proste, ok. Na môjho priateľa. Zoberiem si lačku, zasniem. A idem si ľahnúť. Aj my by sme si mali ísť ľahnúť. Spím na tejto strane, aby ti nebola zima. Ok, láska, ďakujem. Ľudia, proste to si nevšimnete. Dáme si ľahnúť, Béška. Akože ona bude proste extrémne šprt v škole. Tak, tapte, sestička. Zakreš. Sakra mňa. Ty vole. Ľudia, to si prosím všimať. Obleč si pyžamko. Tak dobre. Ráno. Dobre, nemeškám do školy. Takže už ma budú isto čakať vonku. Idem sa obliecť. Kamo nevyzerám jak šprt, to som si vybrala. Šaty som chcela, ty vole, jak to, že ich nemám. Ne. Tie čierne do prkínka. Nechcem nadávať, lebo by to moji rodičia počuli. Ale keby som mohla, tak to prdele. Fakt to nenávidím. Bordel. Si mala uprať jej skriň rovno. Zberiem si moju školskú tašku. Dám do nej vapík, samozrejme. Kľúče. Toto. Ešte vodu. Môj lunchbox by som si to mala dať, ale fakt sa mi nechce. Takže ne. Čaute, slenky. Ahoj, láska. Čauka, slenky. Brácho, neviem, čo to znamená, ale ok, takže čauka, slenky. Máte dobrú trampolín. Už by sme mali ísť do školy, poďme. Keď už sú v škole. Ok, takže musíme to potom oznámiť tej ty vole. Lenže úča tu není. Ok, ľudia, keď nájdem už školku, tak sa ozvem. Ok, ľudia, dneska budem mať zaspávanie, takže dobrý deň, žiaci. Postavíme sa. Bože, ak sa vás nezgrcať, pani učiteľka, smrdíte. Čo si to dovolujete? Prestaňte byť na učiteľku sprostý. Ďakujem, žiaci. Bože, ak smrdí, jak hovno. Zabila. No dobre, už sa neservem. Poďme sa učiť. No takže koľko je 5x5? Pán Šťová, dajte mi to sem. 5x5 je 25, podaj babke gulomet.
Ona ti ho nabije, s radosťou sa zabije. Gulomet bol ťažký, spadli babky gáčky. Ej, jo. Pani Štívka, musíte uznať, že toto bolo dobré. Toto čo je? Vy chcete všetci poznámky? Deň pred školským výletom. To akože, toto čo si dovolujete? Ste normálni? Ale pani Štívka, však kľúčik sme nič nespravili. Ty mi hovoríš kľud? Máš poznámku. Zeserem z toho, ne? Fakt máš šerete dneska. Detiska jedny nepodarené. Takže, Jarka, čítaj. Nevidím okuliare. Mám plné oči hodinu, povedz to Emeš. Ok, poviem. No dobre, tak si ma čítaj. No teraz skôr spievaj. Čiže si šuhajko, čiže si, strelám ti do duše, pekný si. Keď som ťa počula zhovárať, hneď som ti bežala otvárať. No dobre, stačí spievať všetko krásne. Prosím, to čo ste povedali u mojej druhej najlepšej pesty? Vy si mi povedať, čo si to dovolujete? My spievame najkrajšie stredy. Separ je best. Aj Sima. No dobre, aby ste sa z toho vášho Separa si mi nepototovali. Vy, generácia, toto čo je? Si vole. Tak, Janko, poď mi to prečítať. No zaspievať, ja som zabudlivá. Keby mala rozum stonožka, život by si inak zariadila. Dvoma nožkami by prala, dvoma sila, dvoma objednáva výla. Dvoma hlava futbal, dvoma havanú, dvoma tenis, dvoma ovlanu. Dvoma by mohla kosiť lavičku, dvoma dojiť bambuskovú klavičku. Nádherné, to sa veší jednotku s hviezdičkou. Pani Štívka, tak vy fakt neviete, čo je štýl, sa do krca. A neviete, je fakt odporné. Takže Jarko dneska dostáva, ľudia, sorry, ja neviem, ak sa volajú, proste tak idem Jarko. Jarko dneska dostáva jednotku s hviezdičkou. Ďakujem, pani učiteľka. Crn, tak si žiaci, dovidenia. Uvidíme sa na ďalšej hodine. Poďme ku skrinkám. Pôjdeme sa hrajkať. Ty vole, oni sú fakt nerdy. Ja mám taký plán, poďme na obed. Takže ok, všetci počúvajte, ja mám taký plán. Počkaj, ideme od učiteľky. Poďme na vecka. Počkáme, za kedy učiteľka odíde a potom jej vlastne ukradneme okuliare a zameníme ich za tie Jožové, lebo Jožové má úplne iné. Ok, súhlasím. Kto ide pre tie okuliare? Tak ja skočím. Ty zabav uču. Dobre. Pani Štívka, poďte sa pozrieť, tu sa chalani bijú. A keď sa bijú tam vonku, ale vieš, to nie je. Aha, prepáčte, ja som sa pomýlila. Okay, mám to. No fuj, ty vole, hovno, cez to vidím. Tak, no Jožko sa tam bije s takými chalanmi. No, tak to nevadí. Ja nič nevidím. Kde mám okuliare? Však ja som si ich zabudla až tak rýchlo. Sadnite si. Kde mám okuliare? Ty fakt ani mi asi z toho zobrali. No čo si to dovolujú? Oni to už je vrchol. Pani Štívka, ale my sme vám nič nezobrali. Zobrali. Áno, ja ľudia dneska neviem rozprávať. Zobrala ich? Áno, zobrala. Takže teraz ich vymením Jožkovi. Jožisko nepodarený, tak. Pani Štívka, našla som vaše okuliare. Ježiš, ty si zlatá, dostaneš jednotku s hviezdičkou. Ja cez nej nevidím. Ja vidím, ako si divno. To si ty? Kto ja? Pani Štívka, neobchytkávajte ma tu. Jo, podarilo sa to. Teraz ujdeme rýchlo zo školy. No, ako súhlasím. Môžeme sa zašiť, kde si tak poďme.
Pojďte celý tým, zakiaľ nevidí. Čakajte na mňa, hej, akože ja som tu. Dobre, berte tašky a rýchlo zdrháme. Kam idete? Tam, kam ty nie, ty malý zasran. Hehe. My sme najväčší big bossy. Takže berte všetko. Berte vejpy, berte mobily a ideme. Ale musíme to spraviť rýchlo, pretože keď si nás všimne Uča, tak to bude prúserek hovado, lebo ona ich nájde. Lebo Frederik. Ty vám ja už. Lebo Jožo, vlastne ja neviem, proste Fero, ja neviem, jak sa volajú, lebo oni ich majú všetko, tak tu výbore musíme si pohnúť. A teraz bežme. Keď už sú vlastne dobrí ľudia, sme sa vám kyberu preč. OK, sme tu, omg, ja neverím. Dostali sme sa zo školy. Tak poďme. Tam je inak aj taká tyč, môžeme sa po nej šmýkať. Tak poďme, ja toto vôbec nepoznám, vy toto poznáte, jasné. Však ja tu mám kúsok dom. Aký... Zložte si tu veci, budeme tu mať party. O koľkej pôjdeme, o koľkej končí vyučovanie? Neviem, máš hodiny? Sa mi zdá, že o 1:00. Pozrieme sa, koľko je. Dobre, tak o 1:00. Ľudia, inak taký fun fact, že vlastne tie hodiny v Toka Boka. Pozrite. Kto to tak vidí, tam ukazuje 11:20. Neviem, či to vidíte, ale asi to vidíte, že 11:20 a pozrite, koľko je. Počkaj, ty vole, čo? Ale na takých iných to ukazuje, potom vám to doma ukážem, takže. Ok, takže po pár hodinách. Bráško si v pohode, už my sme mali ísť preč. Nie, fakt zle. Henty sa tam boskiavajú. Láska. Milujem ťa, ja ťa milujem. Ty vole, ty to radšej nechajme a pojme. Súhlasím. Ale necháme Bráško, však už je veľa hodín. Tak zajtra, papa láska. Bráško, vy ste vyzerali teda. Však vy ste sa tam pomaly ohrali. No tak poďme domkov. Keď už sú doma. Ok, takže čauky a uvidíme sa pri parte 2. Ale ešte by som vám chcela ukázať vlastne. Tak vidíte tieto hodiny. A keď si pozriete ten čas, tak je mi 19:35, hej. Teraz sa pozrite na čas, je 19:35. WTF, bro. Takže toto bol koniec tohto partu. Keby ste chceli part 2, tak napíšte a zdieľal čauky.